Čaute ľudia, zdraví vás Merkur a v dnešnom videu budeme hrať Roblox, trošku iné. A vybral som si na dnes Murder Mystery, tak my ho môžeme zapnúť. Akože moc nie som dobrý v tom, ale chcem skúsiť do videa, akože. Trošku novácky skin, lebo som na počítači, kde som si nikdy nekupoval Robuxy a na mobilovi som si kupoval raz. Nie raz, ale už asi 5 krát. Ale Roblox ani tak nehrávam na počítači, tak preto mám taký novácky skin. My počkáme, ak niekto ešte traja hrajú. Niekto chce tradovať, niečo. Čo dá? Fuj. Niekto typek vyhral. OK. My ho rozdrtíme. Čo mám teraz za... Čo to je? OK. Dúfam, že budem murder alebo sheriff. V Innocence. Je fakt nuda. Keby ste si chceli niekto so mnou zahrať nejakú hru, tak napíšte do komentárov. Rád si zahrám nejakú. % murder. Reálne. Tak keď som innocent, tak hrám túto guličku. To som lepšie hral. Čo je? Takže tu není žiadny hiter. Lebo veľa krát sa mi stáva, že typci sú hackerovia a mňa potom zabijú. To je takto. Skúsime sa akože dostať vonku. To je nejaký tryharder tam. Dobre, to už niekto je mŕtvy. To mám nie. To je také skúšam vajíčka, dajme s nich. To je takto nevedel. To je za mnou bačka. Ona je murderka? Wow, je. Ne. Nech ho zastredujú. Zíra. Čo má dobre vidno. Toto je také nekonečné. Že povedám vždycky, keď hrám s kamošom a na jeho, lebo on je aj docela hrdá v tejto hre, on má asi cez 300 level minimálne. A on je proste tryharder, má 300 level a má veľa friendov, takých tryharderov v tejto hre. Kedy si povie, že lebo on vždycky sa na nás napájajú tí tryhardery. On povie, že to je tryharder, tak
On je vždycky murder, ja vždycky šerif. A ja vždycky z tých tryharderov sa mi raz stalo, že zabil som jedného, on sa líbol potom. A napil sa ďalší. A toho som tiež zabil a furt dávam takýto potom emo, tento. Bol free. Tento. Ito. Celkom aj nuda. Dúfam, že vonku budú. Tak ja som otvier. Ja sa bojím, že oni sú títo moderovia. O! Čo vyťahla? Čo má? Ešte ich aj takto možno, že first person. A dajte like a odber na toto video, lebo za niekoľko odberateľov sa odhalím a strašne teplo mi je v tejto maske. Potí sa mi celá tvár, nemám ani nosné dierky, takže sa úplne potím. Tak dajte rýchlo odber, aby som sa mohol odhaliť. Kľudne napíšte do komentárov, čo by ste chceli, aké ďalšie video. Možno také urobím. Zase som iný. Počkaj, tak ja sa skúsim napojiť na servery, kde je najviac typkov. Všade je ich 12. Čo skúsim napojiť, kde vypadajú nejaký trailer, buď toto, snad to je to. Co? Zrejš. Celý server, na čo som hovoril? ASMR. Tuto rozdrtí si zjistím, ako sa volá.
Počkaj, to je ten server, na ktorý som sa chcela pripojiť. Saxuje. Ona má 200. Akože keď dám trade, tak akože by mohla niečo tradať. Počkaj, dám. Trade. Ja som typek, čo má 12, ale na ich má asi 3000. Reálne. Počkajte, zakempím. Mám tu webkameru. Keby som chcel, že zase ma nebude vidno, zase som na videu tak. Čakaj, mám webkameru, keď si dám. Mám video. Ne, to som nechcel. Ale to potom bolo na čo teraz vo videu. Dúfam, že ma disconnectlo. Budem veľmi rád. Počkajte, idem si niečo zobrať. Už som si chcel dávať do masku. Nič nezobral. Keby ste sa pýtali, či je tento kábel, a toto, a tu mám takúto vecičku, keď bude noc, tak to takto spojím a vybuchne svet. No nie, to sú proste... Zapojím, teraz spojím. A teraz keď sláte toto tlačítko, tak teraz to nevidíte, ale svieti to. Potom to bolo, že tam klikať. Tam pomôže klikať. No to vidím. Teraz ste to nevideli, lebo je svetlo. A keď nie je čakané, že je deň a je svetlo, tak to spojíme. Tam sa disconnectlo a my môžeme veď hrať. A teraz sa mi stalo, že ma nebolo počuť, že som nemala na sebe sluchatka, tak som ľudový túr. Takže môžeme púšťať znovu Roblox za disconnectlo ma. Nie, to sme nezohrali hru? Dohrali. A ja som zabudol dať na to, tak vy ste to nevideli. Yes. Dobre, takže Innocent wins, lebo ja som kempil ako kemper vykempený. Kemičakaný. Tak budem murder alebo šerif, tak uvidíte. Turbína noc.
Ideme typku naháňať. Dúfam, že ma zastrelia. Dobre, Zastreľ ma, no. Tak sa bojí, ja to tam bojím. No poďte. Ježiš. Dobre, som murder. Kde je ten? Dobre, tak nie tam. Kde je ten čurák? Kde je, neviem, sestra. On je? Где? Вот. Заводить. Вышел задерживай. То никто закомпен? Давай не что. Že je to on. Ale ešte sa pomýlil. Ešte som sa pomýlil. Čo robí? Čo robí? Natáčam. Poviem, že bude, keď ja mám rozumieť po ukrajinsky, tak čo robíš? Ja natáčam. Určite bude rozumieť ľudia. Na top RC. Čakajte. Ako som hovoril, nič. Ako som hovoril, čo som. Že som zase nejaký inocent. Wow. Však prečo by som mal byť murder? Typek, ktorý sa podobá na mňa. To bude asi mŕtvy. Mŕtvy? Není. Sa musím zakempiť. Ja sa musím zakempiť. To ľudia, kde mám rád. Dobre. Zatiaľ, čo ja idem kempiť a ona prehrá, lebo všetkých zabíja, tak ja neviem. My budeme čakať, kým vyhráme. Počkajte. Že toto je môj verný kamarát. Bolo to otočený. Smile, ty vole. Nech sa stalo,
takto mal proste niekto, nepoviem kto, mal on, alebo ona, takto mal na tvári toho smajlika a on ma naštval, viete, čo som urobil? Takto som mu vrazil úplne, ale jeho to nebolelo, cez tento vankuš. Potom sme sa začali rehotať. Ja sa idem pozrieť, že my sme už nedohrali, takže kecáme ďalej. No, Ne, ja som bol posledný, ona ma zabila. Dobre. Musím sa dať do hora, takto. Lebo teraz nehrám Fortnite a nemám tu map. Takže sa dám takto. OK? Čo som? Ak som murder alebo šerif, tak som ľutový kýtur. A dovidenia! Ja už mám rovnú názov pre toto video. Nevedel som ho vymyslieť, ale mám ho. 500 rokov čakám, kým budem murder alebo šerif. Výborný na to príď. Je to trošku nubacké, ale nič iné už ma nenapadá. Čo robíme v tomto videu? Čakáme, kým budeme murder a šerif. Vždycky ako Kido tu nakempil, kým som bol posledný a kým tu bolo veľa peniažkov. A potom iba tým posledný, že murder bol niekde na konci sveta a ja iba, že jej! Peniažky! Do prdele! Tak si musím zapípať. To je jedno. Dobre. Však si na ňo. Poďme. Dobre, máme. Som šerif! No, poď. Takže môj typický emote. Ak ste to vôbec videli na kamere, tak áno, tak viem, veľmi šťastný. Nejaké pár od mojej zastavy. Celý život. Lebo v normálnej hre. Lebo ja už som asi od 10 level mám viac, lebo čakám, kým budem. A tu teraz zatočím 3 sedmičky. Tak budem túto hru murder alebo šerif. Ja to zaseklo? Takto? What the fuck? Ideme sa znovu rozprávať. Zase ma zabili. Wow, vôbec som to nepočul. Ale som ešte živý. Nová Rexona. Rexona vás.
Tak tam jakým nějaká reklama. Zajímavé, že jsem stále živý, ale nevadí. No ma zabili. Oni ma zabili. Či? Teraz ideme najlepšie. Teraz ideme najlepšie častice. Najlepší. Ak som živý, tak som Ľudovít Tur. Som Ľudovít Tur. Ľudovít Tur som. Ja takto som ako Kido čakal, a som sa potom nazbral peňazky. Keby sa to dalo šprincovať, tak by som bol... Milan raz myslel Štefan. Dobre, takže to je murder. No wow! Keby som vedel, kde... Alebo... On má taký istý skin. Zase som bol posledný! Dobre. Ako chcú, idem sa odhaliť. Kto si to myslel, tak nejak napíše, že myslel som si do komentárov. Dúfam, že mi bolo zase vidno celú tvár a že už som odhalený. Zase som to nevidel a môžem na 26%. Už za chvíľu budem mať si 99 a stále budem vykonať. On sa resetoval, kto sa resetoval? Ja chcem vyhrať, ale túto hru musíme vyhrať. Máme. Oni sa resetli ceci, lebo nie sú murdery, čo? Dúfam, že je šerifka. Moc tejto izby už nevidíš. Yes! Yes! Labučka, fauzičky. No ma čo? Jaký cowboy 1, 2, 3. Že niečo. No, tak ty už neodídeš tiež. Je, fouzičky. Fouzičky! Pro dievčatko. Minútu, 46 sekúnd. To idem rýchlo. Som ten normálny človek z dedinky. Zbieram si koníky. Zbieram si, ona je šerifka. Taká sivá. A to? Táto je asi šerifka. Ja keď vyhrám, tak musím mať najväčší tempery. Dobre. Ty vole, ne? Ne. Nehovor, na to ide obísť.
Už budem natáčať cez 20 minút a preto to som to čakal. Preto to som tu čakal. Poďte, no. Počkajte, ja si to takto dám. Tak ma rozdala hlava. Kúkajte a sajte. Čo robím? To bolo nechciac. Ne, nechcem. Nechce. To som šerif zase. Kúkajte, tak to môžem pohybovať. Svedom do rohu. A vy vidíte moju myšku. Kúkajte. Mám ju teraz na tvári. A kúkajte na ňu. Kúkajte, budem pomáhať. Ináč mikrofón ako hlasno. Akože... Dúfam, že nezahučím tak. Vypukne. Dobre? Zabijem ma. Wow! Wow! Thank you guys so much for the 20 followers. Thank you. Čaute ľudia, v ďalšom videu.